Takže ahojte ľudia, no po dlhej dobe som tu v CDP zas. Ak si môžete všimnúť, za mnou sa nachádza môj nový dealership. Ne, mal som už dosť dlho tento, ale akože myslím, že takýto proste premaľovaný. Jak si môžete všimnúť, tak som si dosť aut aj zaobstaral, ako Bugatti, Koenigsegg a blablabla. Ale k tomu sa vrátime až potom. Vrátime, jak sa to, no to je no. A chcel by som vám ukázať, aké mám nové auta a dneska si ich môžeme aj otestovať. Takže ako prvé auto, ktoré ste ešte nevideli, máme kde dole, Fiat Bunnyply. Ja viem, není to nejak extra vzácne auto, ale veď príde mi docela funny. Wow, ale no, není zas, není zas také rýchle. Ja sa teším na tie ďalšie, to sú Monster Trucky, to asi nepotrebujem skúšať. Ja už to začína. Mazda Miata Cup, čo je docela fajn autíčko a aj výstuhy si môžete všimnúť. Proste klasická Miata, ale s výstuhami. Ako ďalšie auto tu máme tento Mini Cooper. Čo je toto? Aha, to som ani neskúšal ešte. Wow! Šimpanzíny, bananiny, wow, ale to je cool. A keď si hovoríte, že jak krátke to je, prosím ťa, veď toto budeš ukazovať fakt len 2 minútky, možno 3 to video. Omyl, ja mám tých aut hrozne moc a tentokrát tu mám toto Camaro, ktoré je proste klasické auto, proste no. Čo vám na to poviem? Tuto sa dostávame do tých viac extrémnych vecí, čo je napríklad toto. Je to BMW M2 a za mňa to je docela podarené autíčko a neviem, čo ešte. No dobre. Ako ďalšie auto tu máme Nissan, ktorý vyzerá dosť pekne, no. Musel som to strihnúť, lebo ja nie som ten typ, ktorý proste má rád auta prefarbené a toto bolo také svetlejšie farbu, proste to malo, viete, ale už to je v pohode, už to ide nejakých 200 skoro. A toto je tiež také fajn auto, keď tak sorry, že mi to trošku laguje a natáčam cez starý telefón, tak ja za to nemôžem, no. Jej, čo sa stalo? Ja viem, čo treba. Hopla a hop. Tak. Máme hotovo. Ako ďalšie auto tu máme Alfa Romeo 4C. Ja viem, 4C sa mi vždycky páčili, oni sú také cute, ale toto sa mi aj páči docela dosť. No, zaujímavé autíčko, zaujímavé. Ako ďalšie tu máme tento Nissan 370Z alebo 350, ja neviem, zrýchlo a zbesilo. Napíšte mi do komentárov, kto ten film videl, alebo no, film. Ja som osobne videl len jednotku, ja som viac z tých dielov nevidel, nekúkal som to moc, ale viem, že to je z tých Tokyo misie, či ak sa to volalo, proste tak nejak. No dobre. Ďalšie také moje nové autíčko Volkswagen Golfík. Aj keď za to, že... Počkaj, aha. Za to, že akoby... Kde? Dobre. Akože tu sú tie Game Passy a... Zdá sa mi, že on bol tu kde, ale asi není. No tak toto auto sa už nedá získať, je to proste Golfík, ale... Keď sa pozriem na hodnotu, tak má len 18 tokenov. Potom tu máme BMW M4 pravdepodobne, možno M3, ja neviem, toto nejde moc poznať, ale veď môžete povedať, napísať do komentárov. A toto je taká fajnová M4 či 3, no to bude 4 pravdepodobne. Táto je aj docela dobrá, táto sa mi aj páči docela. Ako ďalšie auto tu máme M4, toto je M4. Kámo, to sa mi skôr prípada na M3, ale mňa neoklamete, toto je M4.
Ja viem, mám ho aj v peknej farbe a také. Ináč zabral som podotknúť, že v dnešnom videu si budeme akoby len limitované auta ukazovať a nebudeme si proste nejaké šroty. Aj keď, no, šroty. Potom tu mám Nissan 180 SX. V drifterskej edícii, ja viem, tento Nissan bol vždycky môj obľúbený aj v car dealership Ticon. A všetko možné. Aj noč Matifoxed, ak si sa dostal k týmto všetkým autám. Je to úplne jednoduché. Proste si predstavte, že vyhráte jackpot. Proste typek dával tie Collector's Edition auta za jeden token a ja som si stihol jeden kúpiť. A potom hádajte čo, predal som ho a kúpil som si toto všetko. Potom tu máme túto Mazdičku RX-7, drifterskú edíciu. Ona nemala kolesa na chvíľku. Ja pokojne môžem driftovať, toto je mega dobré auto na driftovanie. Mám v pláne si na ňu kúpiť vrap. Počkajte, jak by vlastne vyzeral ten vrap? Máme kozmetika, tu dáme, že vrap. Jo, tak tento by som dosť chcel. Dobre, ako ďalšie auto tu máme BMW toto E46, tak. M3 pravdepodobne E40 či E36. Ja som fakt nejaký pomiatnutý. A akože fajnovúčké auto drifterské a toto auto proste zbožňujem. Ako ďalšie auto tu máme Trophy Truck. Toto auto docela nemám rád, ale viem, že sa s týmto autom dajú robiť dosť dobré glitche, takže to by som mohol takedy skúsiť. Lenže to sa ešte tutoriál na YouTube musím naučiť, no. Ako ďalšie auto tu máme R33 pravdepodobne, Skylineko. Toto vyzerá aj na starší, ale stále jazdí a je to dobré japonské autíčko. Fakt vynikajúce. Docela dlho som hľadal ďalšie auto a ja som narazil na Shelbynu. Áno, to pokiaľ ste nevedeli, tak Shelbyna sa mi zdá, že bola akoby prvé auto, ktoré proste malo reálne meno. Ja viem, je to crazy. Potom tu mám nejaké totok, Bayern policajný, proste, jak sa to, i8, tak. Ja neviem, nič extra, toto není zase až tak vzácne auto, toto kúpite za 5 tokenov v Trade Hube. Tak, ja som chcel povedať v Trading Plaze, ale v Trade Hube. No, tuto sa dostávame do tých extrémov. Nissan Silvia S15 pravdepodobne, fakt mega dobré auto. Toto auto som si veľmi obľúbil. A proste mne sa hrozne páči aj tá oranžová farba na tom. A ja beriem si, ja si dávam osobne také plusové bodíky, keď mám auto, ktoré je v múzeum. Áno, takže ja si beriem takéto plusové bodíky. Ako ďalšie auto tu máme Porsche 911 Turbo SK. Jedna z mojich najobľúbenejších Porsche, lebo ja pokiaľ neviete, tak ja proste Porsche hrozne milujem. Je to moje jedno z najobľúbenejšie auto, by som povedal. A ako ďalšie auto máme Corvetu. Tá není zase až tak vzácna, ale skoro 100 tokenov má hodnotu, no tak to už je také vzácne. Predstavte si, že toto auto sa dalo získať zdarma. Sranda. Ďalšie auto tu máme tohto Golfíka Race Edition, čo je dosť dobrá edícia. Volkswagen Motorsport. A toto je také fajn auto. Ako ďalšie auto tu máme Bentley Barrier, toto som bohužiaľ zabudol, čo je toto za Bentley v realite. Bohužiaľ vám to nemôžem povedať, lebo som zabudol a škoda. Nevadí. Ako ďalšie auto tu máme Nixma Scar. Akože toto auto už je také vzácnejšie, bolo predminulý rok na Vianoce, tak. A ja som ho tak to mi dáva trade, no ukáž. Nejde mi s tým trade, nevadí. Music Cary vám asi nemusím ukazovať. Toto Porsche je dačo extra. Lebo toto je jediné moje limitované auto, ktoré si nechcem dávať do normálnej farby a do všetkého. Lebo ja ani tohto Santa Clausa a ani tieto kolesa nemám proste.
Jej, zas. A toto ja beriem také plusové bodíky, lebo toto bude také vzácnejšie, by som myslel. Jaké, no. Honda S2000, tuto asi každý poznáte, tá bola pred 2-3 seasonami, tuším. Tuto má podľa mňa každý túto Hondu. OK. Ďalšie auto máme 458 Itáliové Ferrari. No, to sa podarilo docela. Oproti všetkým autám je toto pekné. A toto, a je to aj docela rýchle. Akože ja s týmito autami som ešte moc nejazdil. Mám tu Sportler Desert, no. Akože desert, akože, nie že na púšť, ale myslím akože desert nájdenie. Ne, srandujem, jasne, že na púšť. Viete čo, kámo, Porsche na desert, kto by to proste, no. Kámo, ale to je taký dobrý, taký jazykolam, no, není to jazykolam, ale proste, viete čo, s tým chcem povedať, že jedno slovo, dva významy, tak. Ďalšie auto máme Ferrari, pravdepodobne nejaké hej. Ono mi nejde spavnúť. Dobre ľudia, bohužiaľ som musel resetnúť car dealership Ticon, ale nevadí, lebo ako ja si veľmi dobre pamätám, čo sme mali za auto. Mali sme to také Ferrari. Jak sa volalo? Ako Ferrari, neviem jak sa volá v reále, sorry. Ale vyzeralo srandovne docela. Také fajn Ferrari. Toto má docela veľkú hodnotu, čo bolo vdakedy za 200 000, ale dobre. Ja si pamätám, že som toto Ferrari mal, lenže ja som ho potom predal za veľmi málo a je veľmi malá šanca, že toto Ferrari mohlo byť vdakedy fakt moje. No dobre. A toto Corsaro G80, čo asi není zas také. Není no. To ani neviem, že či je limitované. Je tu Mercedes-Benz SLS, či SLR McLaren. Toto sa im docela, musím uznať, toto sa im nepodarilo. Kámo, čo to tak laguje? Toto sa im docela nepodarilo, ale verím, že to ešte možno zlepšia, možno bude nejaký Mercedes update, kto vie. Ale kto mi dáva za straight? Toto není dobré, no v pohode. Mám tu Sportler, jak sa volá? Sportler BVR, takzvané Porsche nejaké RVBčkové. A toto RVBčkové Poršátka sa mi hrozne páči, lebo proste staré, máte to vytunené jak tak. A proste, viete. Jako ďalšie auto, čo už možno poznáte, možno nie, je tento Nissan policajný, ktorý fakt húka a nepríde funny, že toto je asi moje najdlhšie auto, čo mám, akože limitované, ktoré sa dá tradiť. Lebo akože toto auto mi príde fakt funny. Ďalšie auto máme Nissan Horizon Drag, čo je drag race auto, ktoré sa stále dá získať, ale čím ďalej, tak tým vzácnejšie. Jak si to dám preč s dovolením? Tuto Lucky... Kamo! Dobre. Mal som tu len to tlačítko na nahrávanie, tak som nevedel, ak si to mám dať preč, ale v pohodičke. Je tu Chevion Prostok, na ktorú som bohužiaľ ešte nenašiel oficiálnu farbu, ale nevadí. Tento Chevion si tiež pamätám, že bolo pri predminulom halloweenskom update ešte. Toto som mal, lenže viete, zase ho predal, ale už ho mám znova získané a Chevion Prostok je proste moja srdcovka. Bol to zároveň moje prvé auto, ktoré má hodnotu 1 milión, takže dobre. Potom tu máme toto Corsaro Delfino. Povedzte mi prosím vás, čo je toto za Ferrari, lebo ja som to absolútne nezistil, ešte mám jej, to má červené svetlá, to by som mala potom prefarbiť. Jak to svieti? Ja som nikdy nemala na aute červené svetlá. To je creepy. No dobre. Dostávame sa do tých lepších aut a toto je McLaren, čo je dosť dobré autíčko, také fajnovúčké, viete, proste poznáte McLaren ose. No, to som povedal blbosť, ale veď to je jedno, prosím McLaren tu máte, hej. Jako ďalšie autíčko máme Audi R8, ktorá sa dá stále získať v tomto Lucky 7. A ja sa hrozne teším na zajtra. Aj keď moc ne, ale veď to je jedno. Lebo získam Lambo. Potom tu máme túto formulu z roku 1999.
Ježiši, typek mi ho typek mi nechal proste prefarbenú. Tak ja si ju... Aha, ja som dal zlú. Tak Exterior Color 1 to bude. A jaká je to farba? To je taká tmavá zelená, že? Takáto nejaká. Ukáž ešte nejaké farbičky. Chcem túto. Ukáž túto. No dobre, túto si tam nechám. Túto formulu som tiež aj získal, ale jak inak som ju predal. Ďalšie auto máme toto Corsaro 692 RTB. Netuším zas, čo to je za Ferrari, ale potom to asi zistím po videu, keď to natáčam, lebo teraz sa mi to nechce zisťovať, ešte aj editovať musím tak jedno s druhým. A viete. Potom ako ďalšie tu máme Machina Milazzo, čo mi pripomína možno, ja neviem, Countach. Na Countach to nevyzerá. Neviem, čo to je za Lambo, ale ja to beriem, že je to Countach. Ne, počkať. Není to náhodou Lamborghini Miura? To možno bude Miura. Ďalšie auto tu máme Mercedes-Benz CLK GTR. Tak, zabudol som jeho názov, ale už som si spomenul. Toto je tiež také vzácnejšie autíčko a dosť ma štve, že toto není v múzeum, ale je tam zase druhý typ. Potom tu máme túto Daytonu, alebo čo to je Ferrari. Toto si pamätám, jak bolo Fre, to bolo pred pár mesiacmi. Ja som si to bohužiaľ nekúpil, lebo vtedy som nemal 11 miliónov, ale veď už to mám. Ako ďalšie auto máme Maserati MC12, čo je dosť pekné autíčko a v realite som ho bohužiaľ nevidel. V podstate polovica z mojich aut som v realite nevidel, ale dobre. A toto je také fajnovčké autíčko, mal som to aj akoby také, že obľúbené na jazdenie túto, ale mám teraz to Ferrari predchádzajúce. Potom máme Porsche 719, alebo tak nejak je to. Bohužiaľ, toto som tiež zabudol jeho názov, tak dobre. Toto je, áno, tuším 19, 719. Ale keď sa mýlim, tak prosím vás, don't hate. Ja sa snažím proste toto len povedať. Ako ďalšie autíčko máme túto Jaguar. Ja som zabudol proste, ak sa volá v reále. Ja som to vedel. No tak toto si asi nespomeniem. Takto, a keď tak, keby ste sa pýtali, že jak si dávam tie oficiálne farby, veď poda ktoré ani nie sú, tak je to jednoduché, proste si otvorte Google a napíšte ChatGPT a tej sa spýtajte. Typek mi tu dáva Pagani. Ja mu nedám za to Ferrari. A ja mám jedno Pagani, on mi tu dáva školský aut. Ježiši, tak ten je drahý. Aby som mu za to mohol dať toto. Stať príjme trade. Kamaráti, nedám Zondu za Zondu a Ferrari. No kde sme? Vieš, ja zruším trade a natáčam video, sorry. Potom tu máme Porsche Mission, ne, toto není Mission. Proste toto Porsche, no. Toto by, neviem čo to je za Porsche, tuším je to Mission R, ne, Mission R je také závodnejšie. Toto som bohužiaľ tiež zabudol, čo to bolo, ale po videu si to všetko vyhľadám. Potom tu máme Lamborghini Centenario, čo je tiež docela pekné autíčko, ale sorry, je moc drahé a stále sa dá získať, ale čo? No sa už nedá získať, tak to som nevedel, sorry. Mám tu Agoro Spear, táto tiež musím nájsť oficiálnu farbu. A Agoro Spear je ako Apollo Aero v realite. Kto by ste nevedel, ale nikto není asi tak hlúpy. Ale veď ne, ja nebudem súdiť podľa toho, že či poznáte Apollo alebo ne. Apollo nepozná zase každý. A pokiaľ ho nepoznáte, tak nevadí. Je to nemecké auto, ktoré je proste veľmi športové. A konečne ideme na tú Pagani Zonda Foxy Edition. Takže toto je zondička, ktorá sa dala získať pred pár mesiacmi. Ja som ju dokonca získal osobne, ale viete, proste také blbosti. To, čo som povedal, nedáva zmysel, ale to je jedno. Čo je toto za auto? Čo je toto za Lambo, mi povedzte? Toto ani sa nemôže existovať a keď existuje, tak to bude nejaká limitovaná edícia.
Víte náhodou ten taký Aventador bez strechy? A tu Machina Visual RT, čo je nejaký ten koncept Gran Turismo, ja neviem. A toto autíčko, už moji OG fanúšikovia takí starší vedia, že mám. Ja viem, toto auto už mám dosť dlho. Čo typci napísali do chatu? Asi nič. Potom tu mám Lamborghini Sian, ktoré od zajtra získam, alebo zajtra 12.6. je tuším zajtra 2025. A zas. Tak ja ho získam, ale Roadster dokonca. Hyperdeluxe 110. Dostávame sa do tých najlepších aut, ktoré mám. A toto je predposledné. Toto auto som si tiež googlil pomocou ChatGPT. Mám tu splnený task. A toto auto je dosť pekné. A posledné auto, Koenigsegg SX. No, neviem, jak sa volá v reále. Ale to je jedno. Lebo teraz už viete, že mám koľko aut som nakúpil, jak som to získal a to je všetko. Dajte like, odber, prosím vás, napíšte nejaký koment a papa.